Čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu a dnes to bude zaujímavé video. Už som dlho, ako keby dá sa povedať, možno týždeň som nenatočil video z Minecraftu, ale stala sa mi taká malá vec, ak sa pozriete na moju obrazovku, sa mi to všetko zmenšilo. Aj keď idem napríklad do inventára, čumte. Mám to takto zmenšené, aj hogbar mám zmenšený a keď sa pozriem do čísly, tak to mám takto pomiešané. Takže neviem, ale dnes vyprankujeme jedného člena z tohto sveta. A to asi už dobre viete, kto to bude. Keď neviete, tak sa prekvapte a ideme za ním. No, tak nachádzame sa u neho a dnes použijeme hlinu, bambus a obsidián. A ten bambus by som na niečo chcel využiť, ale najprv hlinu chcem využiť na to, že proste random takto mu toto dáme, pohodička, ako keby taký prank, dá sa povedať, jej. Nechšie som to otvoril, proste tak, nech sa páči, trošku hliny, páne. Ja by som to dal aj na druhú stranu, áno, toto dáme. Ale trošku hliny zaschodí. No však nemáš tu vôbec teda. Tak, páči sa. Ešte nejakú zoberieme. Tak. Mne to príde trošku také... jak vám to poviem? Mne to príde trošku také, že... prečo? Však... je to také... Ja som taký zlý. Ešte túto trošku dáme. Tak, to by stačilo. A teraz k tomu obsidiánu. Ten obsidián by som chcel napríklad zabrániť, otvoriť to takže tak, potom tak. Potom to sa otvára do tej strany, takže sem. Proste, alebo čo keby sme zastavali tie shulker boxy úplne. Tak, a čo potom mu niekedy pomôžem s tým. Tak. Tak aj 5 môžeme zastavať. Dobre, toto položíme sem. OK, to je hotovo. Tak. A teraz k tým bambusom. Teraz proste pohodička, bambusy. Prečo nie? Trošku bambusov tu nezaškodí. Tak. Je to trošku také zlé, ale čo už. Prank je prank. Tak, proste pohodička. Kamo, keď sa on na to pozrie, tak neviem, čo ho robí. Ja v kuse kydám dole. Tak, aby to tak nevyzeralo, tak ešte aj túto to podávame. Aby sa nepovedalo, že to je toho tu málo. Tak. A ako vždy, tá Minecraft hra to tak ako keby vygeneruje a teraz ako keby hotový je troll a uvidíme sa na spawne. No tak sme na spawne a čo sa tu zmenilo je, že trošku nám ubudol sneh. Potom v týchto čestkách ešte ja som doplňoval darček, sú tu zatiaľ len dvaja členovia, ja a ten, čo sme ho išli vyprankovať. Tak tento stromček som minule staval, na Vianoce sa tu bude otvárať a ešte tuto za týmto stromčekom, alebo neviem ešte kde to bude ohňostroj. A to bude na Nový rok, určite odporúčam pozerať. A toto, čo sa zmenilo, je tu ako keby, dá sa povedať, smetný kôš. Sú tu len 3 a napríklad, keď nejaký člen tu príde, tak nejaký začiatočník príde sem, proste pozrie sa do tej veci a pozrie sa tam, ako keby, že sú tam tie, ako keby bordel veci a ako keby je to také recyklovanie, dá sa to povedať tak. OK, tak to je jedna vec, čo som vám chcel povedať. Potom dá sa povedať, že tu mám ako keby taký chill shop, že je to také nezvyčajné, ale predávam tu napríklad Airpody za 10 dia a v takýchto shulker boxoch. Je to čudné a nemyslím si, že to niekto kúpi, tak len tak pre zaujímavosť som to dal. No a ešte novinka.
je taká, že tuto som to skopal a tuto budem stavať napríklad nejaké zvieratka, tu budem dávať alebo niečo. Potom, tam vám to nebudem ukazovať, to ako keby také, keď to budem robiť prehliadku. Potom obchodujem s dedinčanmi, obchodík ide veľmi dobre a nezabudnite doraziť na môj stream, dá sa povedať, budem zbierať všetky druhy dreva, aby som nejaké mal. A ešte jedna vec, možno dostávam tunel ako keby našej základne, lebo chcem ho ešte predĺžiť a ešte. A to je asi také všetko, čo som vám na dnes chcel povedať. Tieto ryby tu už nejak nemáme. Tento obchod asi tu bude. Automaty som nejaké zbúral, alebo chcem tu niečo iné robiť. To vám ešte nepoviem. A tieto automaty budem búrať. A Silvester vymyslím tam niečo dobré. Zase na ten štedrý deň, jak som hovoril, budeme otvárať tie darčeky, čo sú pod vianočným stromčekom a asi je to od mojej strany všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte odber, môžete dať aj like a vidíme sa na budúce. Čaute.